Kto? Iba ja. To je nápad, rozkaz. Ale Dušinka. Ojaj. Žribík, šupín. Kto to keď videl? Ach, jaj. No, a takto by to pokračovalo ešte dlho a dlho. Až si princezná zmyslela, že chce šaty ušité v pšenice. Pšenice? Pšenice? Ale Dušinka, pšenica je veľmi vzácna. No a čo? Ale je to naša úroda. No a čo? Keď ona sa na tom poli tak krásne ligoce. Ale srdiečko, pšenica ešte musí dozrieť. Nie, nie, nie. Vymysli si iné šaty. Ocka! Zatvorím sa do najtemnejšej komnaty a tam budem plakať. Ale mne od žiaľu srdce pukne. Takto. Ale no tak. No dobre, budeš mať šaty z pšenice.